Možno budú už plesniví. Veľké predstavení po 4 rokoch, jak to vypadá. Takže dneska teda máme ďalší kalendárny adventár. Áno, už to bol rok, to je rok, máme dnes 1. decembra a samozrejme to ideme otočiť. A tady máme krásny náš stromeček a za ruku si mám k sebe tehtoročný kalendárny adventár. No ale ešte, cokoľvek povím, tak tu máte intro. Zase kvalitá produkcia, ne? Takže áno, zás tu máme 1. decembra, cel si sa 24 dní do Vánoc, kam tento rok by dovolí, že strašne utéka, mám taký pocit, že prehľúku som typy, že otočil, ne? Minuloročný, strašne rýchlo to utéklo, za tento rok som vydal strašne malú ideí, ale teda sme tu zás, moje krásne telka, ktoré svítia úplne perfektne a zás týto aj nevypadajú, aké by byli rozsvítené, ale tam teda akože sú, je to teda škoda, no bylo by to taká pietá kombinácia vánočných barev, ale teda bral som do nich. No teda čas si predstaviť. To je on. Ten troch teda nebudeme môcť rozbalovať ho, pretože on už došiel takto, on je teda nezabalený. Žiadne alobaly alebo čo to je, ten plastové. Takže si rovno otevrieme prvé okienko v tento roku. Máme teda ďalší sezónu, ďalší kalendárny adventár, čo znamená ďalší kalendárny adventár videí. V tom prípade budeme sa zažiť, aspoň teda nemôžete sa slúbiť, ale každý deň vyjde video. Zase mi to ani jeden rok nevyšlo, každýkrát som jeden deň aspoň vynechal. Vždy nič nerobím, tento rok je zrovna taký drbnutý, že ja proste nic nemám vždycky. Celý deň som doma. Aspoň času na to. Vlastne jediný problém je tie nápady na videa, ja vlastne mám hore času na to ich robiť, ale proste nemám nápady, co na to, či trápeš? No ale, kde si všimel, že ty náš toto 20. okienko už je takéto potvorné, asi to v auce celé drblo niečo, že toto už je takéto oného, uvoľnené 20. ale nevadí. Už prvé okienko máme tady, tu je prvé okienko, jak môžeš vidieť. Ježišmarja. Ja každý rok drbneme si to hneď za sebia. Máme ho tam. Proste odkiaľ je to teda KitKatový kalendárny adventár, tu mám hen KitKatového Santu aj. Tu je. Už som myslel, že tam nedá zpátky. Takže budú tedy také tu cusik. To vte máme. Začínáme ze Santu. To má akúsi divnú paternu, hen. Toto je nejaké tu oného. Vyzdobený jakýsi ten to lehtoročný kalendár. No, takže tak máme tady ďalší kalendárny adventár videí. No, počasí tento rok, tak je také, že akože minulý rok sa mi to nejakým spôsobem proste, ja neviem, čo sa stalo, proste minulý rok proste kam úplne proste pekne sjíždol, keď som točil toto video. A minulé roky, vrátane tohoto, všetky ostatné, aj tento, tak teda vyberá to, ako by blblé to včil proste, na fotku. Takže akože no, minulý rok to fakt vyšlo kam perfektne, ty vidíte, to bolo proste úplne super kam. Iba ráno bylo kam, byli bílé strechy a bílá tráva, byla ináč. Všetko. Momentálne 9 stupňů, slnečno. Áno. Takže vidíš, teda tebe stupnú slnečno, kávo, proste, co je toto za zimu, počúva. Možno nejaký jenom či vyrobu, bude snežiť ešte 24 pred nama. Ale ešte tu mám jednu vec, ktorú by som sa chcel podívať. Zase je to tradícia už, ktorú robím, ono je. Každý rok. Prvý kalendár na teatári, keď si pamätáš, tam byli takí kumíci v ten kalendár na teatári. No ja som ich všetky vysýpal, vždycky ja som ten palíček tam pod taký mini kumítku. Ja som to nikdy nezadal, ja som vždycky vysýpal do takej misky. A ja som na ní raz zabudel a už tady sú štvrtý rok ináč. Kumíci. Rok som sa na ní nedíval. Keď si pamätáš, tak minulý rok som sa na to díval. Ale sa zase podívame dneska na to. Možno budú už plesniví, ale to je taká chemikália, to pán Bronos. Ja som sa už díval dopredu a sú tady mám ich tedy zahrabaný. Neuchal som sa do nich, ale kúkal som sa, že tady vôbec mám a je tady tá miska stále s ním. Aj mi to zaujíma teda. Ide vyhrabať. Trpia tu toho mám strašne moc. Každopádne toto je ono. Ja neviem, tam byli akési fruchtprones, fruitkandles, candies, akési tam byli cukríky raz. Sa dostal na navedení, tuším, sladkosti a kúsi. A to sa vyprával. Teda už tato nich sa začal dávať tých gubítku. Celý ten kladný adventári. Takže títo kumíci majú ináč dneska. 4 roky. To je crazy, že už 4 roky robím tieto kalendár adventáre, tyjo. To sú iba 4 videá, ale tých 4 videá predstavujú 4 roky, kámo, som tady už. No, tu ich máte. Veľké predstavení po 4 rokoch, jak to vypadá. Jak vypadajú? Akože, takto. Ja ich v košíku mám proste hodených takto, takže oni sa usadili do tejto jednej strany. Ja to mám položené takto, takto. No test. Smrdí to hnusne. Takže ne, až tak, ale zabere si jedného. Kam, co ti drbe? Taký tvrdý je. Není taký byli normálne, alebo je, ale taký. Chcel som sa aspoň odísnuť, ale radšej nebudem robiť nic. Bakteria dostane do oné, cez jazyk, ale ochorím, alebo nieco.
Takže tak, týto zavírám v chill, pretože ešte posledný... Ešte posledný look na ne. Uvidím ich aj za rok, najbližší. Za rok môžu grúple si. Plán nikdy nesplezníme, to je chemikália, prosím, tie gumíci. To je čistá chemikália. Takže asi tak, dávam ich spátky, zaháďme ich všetky týmto teplinama a vidíme sa za rok. Co by dohne pre vás spraviť, tak je to, že sa minulý rok začal hrať tí Waffle, kámo, to je Survival, co tam je. No a neviem, či to ten rok narazili ešte. Uvidím konkrétne sa na to a keď tak natočím to. Potom som samozrejme dal nostalgické video z SKček, pretože kámo, keď akože neviem, co mám točiť, tak samozrejme, že proste urobím silné nostalgické video, chápeš proste? I čo tento rok? Tento rok sa nebudem dívať na stole kalendára, ale ten to mi právil. Tento rok budem vyprávať čisto iba cez srdzák, sa ríka. Už to je rok, o vtedy som dal 100 odberateľu ináč, to a debil proste, ja som stále natočil speciál na to. Uvidíme, kedy dojde. Uvidím vlastne, co v ňom bude. Neviem, čo sa to točím, kámo. Ten rok utekl ako debil, strašne. A ďalší rok sa vidíme už na strednej. Takže týmto videom započítam našu nesmrtelnú sériu kalendárneho adventára a uvidíme sa zajtra. Pokazí, nepokazí. A určite sa uvidíme. Na záver tu sfúknem túto svíčku. Ukončím sa s ňou. Ja si ten prvý kalendár sa ukončil tým stromem. Dneska ukončíme týmto. Zajtra. Píče. Zajtra.